Netradične pre Liptákov v stredu 7. apríla vybehli na svoj trávnik proti lídrovi prvej ligy FC Vion Zlaté Moravce. V dohrávke 21. kola prehrávali Mikulášania od 8. minúty hlavičkou Slobodu, keď čisté svedomie pri tomto góle nemala ani obrana Liptákov, pretože nedostatočne pokryla útočníkov bývalého Corgon ligistu. Prvý polčas viac ruchu nepriniesol a v tom druhom udreli opäť hostia. Obrana Mikulášanov zaspala aj pri druhom góle Zlatých Moraviec. V 67. minúte nechala Pavlendovi dostatok času na spracovanie a prekonanie brankára domácich Šavola. Až v 87. minúte ukázal domáci rezerv, ako sa má bojovať o každú loptu a skóroval. V nastavenom čase zaváhal aj brankár Šupej, čo využil Sloboda na zvýšenie vedenia hostí na konečných 1-3. Vyhrali sme 3-1, my sme spokojní, splnili sme cieľ, takže odchádzame spokojní domov. To opäť hralo zle. Slabé nasadenie, chýbal pohyb, či proste lobda viac mala behať z nohy na nohu. Proste kazili sme prihrávky, jasné, že proti nám stal aj kvalitný super. Ten gól sme dali 85. možno keby prišiel ten gól skôr, tak mohli sme dramatizovať ten zápas, ale nemali sme ani psychické, ani fyzické síl závera, aby sme aspoň niečo spravili s výsledkom. Asi myslím, že super zaslúženie bolo vidno, že to je skúsené mužstvo. Áno, a môžem mu pogratulovať. Pavol Tomčík, televízia Liptov.